Čo chceš, keď budeš, vieš, taká dôchodkyňa? Chceš žiť, alebo chceš ležať na lehátku niekde, brať bohužiaľ 15 niekde? liekov. No, ráno. To alebo ja nehovor, lebo keď počujem moje klientky, ktorým sa pravidelne nechce chodiť cvičiť. Nie. Keď máme ráno 8 Počkaj, o 8 tréning. To musia vedieť ale rozlíšiť, hej? Či je to lenivosť, alebo je to fakt stav, že to telo je vyčerpané. Práve by som takého chlapa pri sebe nechcela. Hej? Ja chcem chlapa, ktorý je rovnako akčný, ako som ja, ktorý sa rád hýbe. Proste ja mám tak strašne rada šport a pohyb. Super. Ale pozor, teraz ma určite veľa ľudí bude ma odsudzovať, pretože okrem cestného bicykla sme si kúpili aj elektrobicykle. Aha, okej. Vieš čo? Ale ja ti poviem, ja ťa nebudem odsudzovať. Tak a ty čo robíš ako kompenzáciu? Môžeme ísť na ďalšiu otázku. A sme doma. Ahojte, zdravím vás pri počúvaní ďalšieho podcastu Active Bite Chuť žiť. Ja som Vicky, som trénerka, som výživová špecialistka a dnes som si tu zavolala svoju hostku. Je to Martinka, je konkrétne fyzioterapeutka a myslím si, že by sa vám mohla trošku bližšie predstaviť a môžeš začať. Ahoj. Tak predstaviť sa. Tak som fyzioterapeutka, ako si vravela. Pracujem už nejakých 15 rokov v tomto odbore s tým, že v podstate začala som v tej klinickej časti ako klasika, ako každý po vysokej škole. Hej, Máš aj vysokú školu teda? Áno, jasne. Mám vyštudovanú lekárskú fakultu s odborom fyzioterapia v Bratislave. No a v podstate ako každý po vysokej škole sa hneď zamestná na nejakom oddelení, pretože ty z tej vysokej školy vyjdeš, si nadúpaná informáciami, ale nejak tá prax ti chýba, vieš. Takže prídeš proste do tej práce a zrazu sa ti chce plakať. Ja si úplne pamätám na svoje prvé dni, keď som prišla do práce a fakt som si myslela, že to bude super, wow, som sa tešila a zrazu vieš, akože moje kolegyne, nikto mi nepovedal, vieš, že tu budeš robiť to a to. Iba mi povedali, tu je táto časť, tu je elektroliečba, tu je toto a ideš a manažuj si. Áno, tu máš svoju miestnosť a ideš a pracuj. A teraz ja som ostala. Vieš, teraz to všetko, čo som mala v hlave, zrazu si myslím, sadol si mi pacient na stoličku. Si Pane Bože, čo ja s ním budem robiť? Vieš, akože... Pamätáš si na svojho prvého pacienta teda? Ale veľmi ani nie. Akože nepamätám si konkrétne, hej, nejakého človeka, ale viem proste presne ten prvý deň a si pamätám, že ja som prišla z tej práce domov a ja som plakala. Ja som aj plakala, že ja to nedám, že proste mňa tam hodili do jamy levovej, ja sa z toho nikdy nedostanem, ale tak samozrejme, všetko prejde. Áno. Každým dňom sa človek oťuká a nejak som naberala. A čo ťa k tomu viedlo, k takejto práci krásnej? V podstate ma naviedol môj otec. On bol masérom, on pracoval so športovcami a ja som nikdy nechcela študovať, respektíve ja som o tom odbore ani nevedela. Ja som mala strašne rada a vždy mi boli blízke predmety biológia a chémia a ja som strašne chcela študovať farmáciu. Mňa strašne lákal tento odbor. No ale môj ocko, hej, stále došiel a mi hovorí, že nie, že proste toto nie, že choď do tohto odboru, uvidíš, to je odbor, ktorý sa teraz rozbieha a veď ľudí stále niečo bolí a zlomeniny budú stále a tak ďalej. A mal pravdu, presne, pretože keď to teraz porovnám, tých 15 rokov dozadu, tak ja mám pocit, že fakt, že tými rokmi tých pacientov pribúda proste strašne viac. Niekedy to bolo iba o tých vyšších vekových kategóriách. Dnes mám pocit, že už sú mojimi klientami sú deti, hej? Áno, proste akože decká, pretože... Tá sedáva nehovoriac o tomto, hej, takže tá škala a... Máš vyslovene takých aj mladších pacientov, alebo máš väčšiu prevahu tých mladších ľudí, alebo starších? To je to, čo vravím. Niekedy to bolo o tých starších, teraz je to úplne, by som povedala, obratené. Že v podstate z každej vekovej kategórie proste niekoho mám, hej. A už sú tam aj tie decká, pretože ja si myslím, že je to spojené práve s tým, že v dnešnej dobe sa nejakým spôsobom už viac, ako by som to povedala,
športuje, hej? A teda rodičia dávajú deti na rôzne krúžky, chceme mať zo svojich detí športovcov. Áno, vedieme ich síce k tomu správnemu nejakému zdravému životnému štýlu, ale niekedy mám pocit, že už sa to moc hrotí. Ako sa hovorí, že športom k invalidite? Je to tak, no. Ono v podstate... Aj my sme sa nejako takto spoznali, keď si pamätáš, ja ako trénerka tiež mám trošku problém, čo sa týka s nejakými vyššími váhami a stretchingom, kombinácii vyššie váha a stretching. A tiež sa mi stalo to, že prišla som k tebe už s takým problémom, kedy ma už seklo vyslovene, dostala som na teba kontakt a odtedy som tvoj, síce nie veľmi pravidelný klient, väčšinou ti zavolám, keď mám nejaký už problém, keď horí, neviem sa pohnúť a neviem sa otočiť, ale ja si uvedomujem, že tá chyba je hlavne vo mne. Tak a to je tá najväčšia chyba, čo si myslím, že prečo dnes je práve tak veľa zranení a veľa tých pacientov, pretože ľudia ako si zabúdajú na tú prevenciu a respektíve skôr na tú regeneráciu, by som povedala, hej. My si myslíme, že náš stroj je proste nezničiteľný a že tak, ako sme fungovali v 20-ke, že budeme fungovať aj v 30-ke, aj v 40-ke, ale ono to tak nie je. Proste naše telo stárne. Jasné, my preto robíme, hýbať sa určite treba cvičiť, treba sa o seba starať, ale treba s rozumom. A čím sme starší, treba prihliadať na to, že naše tkanivá už nie sú ani také flexibilné, ako boli. A práve preto je veľmi dôležité robiť aj ten stretching a tú regeneráciu. A čím sme starší, tým tomu treba venovať oveľa viac času, pretože potom vznikajú rôzne tie disbalancie a potom prichádzajú rôzne zranenia s tým spojené. Ty máš veľa klientov potom. Mám, áno, to je pravda. A koľko si myslíš, že by sme mali teda denne napríklad strečovať? Koľko tomu venovať času, aby sme predišli nejakým takýmto blbým zraneniam? Tak ono to ide... Takto, jedna vec je stretching, ako forma nejakej regenerácie po športe, po nejakom výkone. A druhá vec je prevencia. Tá prevencia je veľmi dôležitá práve s pribúdajúcim vekom. Ale v podstate aj tí športovci, vrcholoví športovci, proste oni idú v tom športe akože neskutočnú záťaž, A jednoducho, pokiaľ by oni sa venovali iba tomu športu, ktorý je viac menej väčšinou jednostranný, alebo sa zaťažujú a preťažujú isté kĺby, isté štruktúry a neurobili by tú prevenciu, teda neurobili by nejaké kompenzačné cvičenia, tak jednoducho to telo by dlho nevydržalo. Takže ide o to, či sa bavíme o športovcov alebo o bežných ľudí, bežnej populácie, áno. Tak v podstate, ono je to také všeobecné, ale určite tá prevencia by mala byť zaradená aspoň 2-krát do týždňa. Keď robíš nejaký silový tréning ako ty, si vo fitku. Áno. Budeme napríklad sa baviť o tom, Takže si v tom fitku, 3-4 krát do týždňa. OK. Tak potom aspoň 2-krát do týždňa si urob nejaký iný druh, a to je práve tá prevencia, alebo urob si nejaké kompenzačné cvičenia. Vybalancuj nejakým spôsobom to, čo v tej posilke vlastne neurobíš. Tam je veľmi dôležitá tá prevencia, teda tam si musíš vykompenzovať tie napríklad 3-4 silové tréningy nejakou inou aktivitou. No a po samotnom výkone je fakt veľmi dôležité, ale aj pred výkonom je urobiť veľmi dôležité poctivú rozcvičku. Áno. A naopak po tom výkone zase urobiť poctivý akoby cool down. A nepreskakovala by som tieto dve časti, pretože sú veľmi dôležité. Ide akurát o to, že ja viem, každý príde a povie, že ja na to nemám čas. Ja som rád, keď mám proste hodinu na tú samotnú akože tréningovú jednotku, ale vidíš, potom skončíš u mňa na lehátku. To je presne o tom, že vieš, že proste ja viem, ale ja stále hovorím, tak keď si tú hodinu na ten tréning nájdeš, ja neverím, vieš, tam nepotrebuješ robiť ďalšiu hodinu na nejaký stretching. Tebe stačí 10-15 minút. Lebo aj na tom tréningu ty sama vieš, nikdy necvičíš celé telo nejak veľa tých svalových skupín. Máš to rozdelené. Tak tej časti, ktorej si dala najviac zabrať, tak skús túto časť nejakým spôsobom zregenerovať. Priamo bezprostredne po tom tréningu. Alebo, ja neviem, ja sama teraz, začala som
Začala som s cyklistikou napríklad. Poviem ti pravdu, nikdy som nemala s ničím problém. Chvála Bohu. Ale začala som teraz bicyklovať, vieš, na tom bicykli máš úplne iný posed. Hej? Zrazu si na ňom 100 kilometrov. Ono sa to nezdá. Čo sa týka tej záťaže, ty to zvládneš, problém máš, ale usedieť to. A teraz ja sama som z toho bicykla zišla. Ja som cítila, že už ma niečo ťahá, áno. Už som sa cítila taká, že proste, OK, toto nie je štandardné u mňa. No tak jasné, že som si proste roztiahla hneď doma tú karimatku a urobila som si adekvátne, proste som vedela, čo som na tom bicykli ja preťažila, čo bolo v nesprávnej pozícii. Urobila som nejaký ten stretching, ráno som sa zobudila a bola som úplne v pohode. Ale stali sa mi aj situácie, pri ktorých som proste, áno, prišla, nebolo času, lebo som neviem, kde utekala. Tak som sa rýchlo vyzliekla, hodila sprchu, utekla. Ráno som sa zobudila, som mala pocit, že po mne prešiel párny válec. Hej, takže, a to je presne o tom. Čiže ľudia si myslia, že tomu treba venovať strašne veľa času. Netreba. Fakt niekedy ti tých 10-15 minút robí viac ako nič. Áno. Čiže dá sa to. A vieš, akože keď už si tú hodinu nájdeš, tak hovorím, aj tých 15 minút tam vieš, proste odložíš si to, nastavíš si ten program potom. 15 minút pred a 15 minút po? Takže hodina a pol. Alebo v rámci, nie, tých 15 minút pred v podstate môžeš zapojiť do tej už tréningovej jednotky, veď ty určite robíš s tými klientkami aj nejakú rozcvičku, hej? Áno, tak určite. sama vieš, o čom to je, zahriať svaly, pripraviť ich na tú aktivitu. Vždy samozrejme učím na začiatku tréningu nejaký dynamický stretching, po tréningu statický, čiže klasické naťahovačky. Skôr musíš uvoľniť aj tie klby, rozmobilizovať, mobilita klbov, pripraviť tie klby na to, že idú robiť nejaký pohyb, nafacilitovať daný sval, hej, ideš robiť nejaký ten proste ty presne vieš, čo ideš robiť v tú chvíľu, teda v rámci tohto tréningu, tak na tie svalové skupiny sa zameraj a tie priprav. Zahrej a potom sa môžete vyhnúť akémukoľvek zraneniu v podstate. A chcela by som ešte naviesť na jednu otázku. V podstate máš klientov, ktorí sa aj vracajú pravidelne s nejakou bolesťou len preto, že nepočúvajú tvoje nejaké rady? Ale áno. Neukazuj na mňa. Áno, presne preto sa smejem. Je to tak, no. Takto ľudia väčšinou prídu už, keď je veľmi zle. Áno. Hej, to je tiež akože veľmi dôležité, že my fakt čakáme do poslednej chvíle. My ako keby proste nás niečo zabolí a my to ignorujeme. My jednoducho sa snažíme a ešte najradšej mám skupinu, ktorá proste všetko tlmí hneď liekmi. Jednoducho analgetika, OK, oni proste utlmia tú bolesť, ale oni vôbec nepracujú s tou príčinou. A tá príčina tam stále ale je a pretrváva. A my, OK, nejak to rozchodím, nejak to prechodím, utlmím bolesť a idem ďalej. A zasa trénujem, ale potom príde deň, kedy sa už to všetko tak nejak nahromadí a potom to celé praskne. Áno, vtedy prídeme za fyzioterapeutom. Ale hovorím, už je veľmi neskoro. No a hej, a to je ďalší problém, že všetci by sme všetko chceli rýchlo a hneď a na jednom sedení. Tak ono to tiež takto nefunguje. No a áno, často sa mi stáva, že ja sa snažím. Na tej prvej hodine neurobiš nikdy všetko. Hej? Ja sa snažím akože na tej prvej hodine ísť po tom, čo je najakútnejšie. Áno. Ale samozrejme dám aj navediem toho klienta, ako potom ďalej smerovať, čo potom ďalej by mal robiť, čo by nemal, na čo by nemal zabúdať, ale veľa z nich sa vráti do toho svojho prostredia. Samozrejme im je lepšie po tom mojom nejakom ošetrení. Zase sa vráti naspäť na ten Áno, a on opäť spadne do toho, veď mňa už nič neboli a zase je tam, kde bol. Hej, a potom zase sa vrátime, prejde mesiac a zasa mi zvoní telefón a je to ten istý klient a OK, a zasa s tým istým. Veď ja vravím stále, OK, veď ja sa teším, ja mám klientov, ale vieš, akože takto fungovať by som nechcela napríklad ja, hej, že... Áno, ale ľudia sú takto, by som bola možno nepoučiteľní. Presne ako hovoríš, lebo veľakrát uľavíš od bolesti tým klientom a cítia sa lepšie, majú pocit, že už vlastne môžu všetko. A zase sme pri tom stretchingu, takže zase je problém s tým, že ja mám napríklad klientov, ktorí mi hovoria, že prečo ten stretching tak bolí. Hej, že je to vlastne bolestivé a že ich to nebaví robiť, pretože ich to bolí a kedy vlastne vôbec tá bolesť pri tom stretchingu
už nebude. Po koľkých stretchingoch, hej? Mňa sa pýtajú otázky, že ako dlho, či mám strečovať mesiac, 2 mesiace, alebo pol roka, lebo keď pol roka, tak na to kašlem. Jasné, že proste nechcú tú bolesť prežívať vlastne. No, a zase sme tam, čo som spomínala, že všetci chceme všetko a hneď a rýchlo a bohužiaľ tak to nefunguje. Stretching by bolieť nemal. To je, myslím, že základná vec, hej, ktorú si treba uvedomiť, pretože my keď strečujeme, dostávame sval do nejakej dĺžky, respektíve. My by sme mali počúvať, hej, počúvať to telo. To je veľmi dôležité, naučiť sa vnímať. A pri tom stretchingu musíme rešpektovať isté akoby bariéry. Hej, že ja dojdem do nejakej pozície, kde už cítim ťah. OK, tak ja ale to nebudem hneď tlačiť a nepôjdem hneď, hej, akože veľakrát mám vedľa seba klientku a jednoducho idem ukázať, čo od nej chcem. A ja som už ale trošku inak na tom flexibilne a tak ďalej, pretože ja na tom pracujem každý deň. A teda ja urobím ten predklon napríklad oveľa väčší ako ona a ona sa hneď snaží skopírovať mňa a ťaha sa. A to je presne to, o čom hovoríš, že presne preto ich to boli. Ale takto to nemá ísť, hej, touto cestou. Jednoducho, ty máš prísť po hranicu, kde to cítiš, a tam chvíľu treba zotrvať. Ty to musíš rozdýchať. Ten sval chce čas a chce hlavne dýchať. Dýchanie a výdych. Výdych pomáha k relaxácii, hej? Celkovo k uvoľneniu toho svalstva. Takže ono treba ísť na to tak postupne. A ako náhle robíš stretching a fakt ťa to boli, tak to nerobíš pravdepodobne správne. To je jedna vec. Druhá vec je, veľmi často ja vídam pri tých stretchingoch, hej, keď mám nejakých tých športovcov alebo kohokoľvek proste, príde, že ja neviem, včera behal, neviem čo, natiahol si lítko. Hej. Ja vrem, ako strečuješ lítko? Čo robíš po behu? Nič. Čo robíš pred behom? A bežecko abecedo. OK, to je fajn. A čo urobíš po behu? Nič. Alebo sa predkloní. Alebo urobí iba, vieš čo, chytíme si chodidlo za, vieš, petu si pritiahnem k zadku. Áno. Ale koleno smeruje kdesi mimo a ty v podstate vôbec nemáš, vôbec absolútne neovplyvňuješ ten sval, ktorý chceš vystrečovať. Čiže niektorí si myslia, že strečujú, ale pritom nestrečujú vôbec. A to je veľmi dôležité, že ty musíš vedieť, že OK, teraz idem strečovať tento sval, tak by som to mala cítiť. Čiže musíš sa nastaviť aj do tej východzej polohy správnej a hlavne vravím, musíš ísť postupne. Musíš cítiť, musíš navnímať to telo. OK, ťahá to, ten ťah je príjemný, je to fajn, postupne tam chvíľu zotrvám. Po určitej dobe to prestanem cítiť a môžem posúvať ďalej. A vlastne každý deň sa vieme posúvať ďalej a ďalej. A to je na tom stretchingu pekné, že ty keď to začneš praktizovať pravidelne, tak ty zrazu zistíš, že v podstate ty to dokážeš po 3 dňoch vidieť, že wow, že a to sa mi bežne stáva. Aj tí starší klienti, aj po 30-40. Jej, Mati, pozri, že ja sa viem zrazu chytiť prstov na nohách a predvčerom som sa nedokázala. A to je presne to, hej, že netreba to tlačiť, netreba tlačiť na pilu, treba počúvať, je to ľudské telo, pre Boha. Každý je individuálny, presne tak. A len mu treba načúvať. A keď už sme vlastne pri tých stretchingoch, aký nejaký najčastejším problémom k tebe chodia? Čo ich najviac bolí? Ja si myslím, že to budú kríže. No, asi áno. Tak ale vzhľadom k tomu, že ja pracujem aj so športovcami, tak tam je to potom tým pádom tie kríže sú vykompenzované. Aha, okay. Teda vybalancované inými diagnózami. Taký bežný klient asi predpokladám. Je to áno. Je to kríže. Najčastejšie kríže a krčná chrbtica. Asi myslím, že toto je najviac. A všetci prídu s tým, že majú pocit, že majú vyskočenú platničku. Áno. Vyskočené platničky, vytečené a neviem ešte čo všetko a všetci hneď, keď ma bolia kríže, automaticky ja mám dráždený nerv, to ja už cítim, to zadok, ja už neviem ani sanu na zadok, to bude nerv. Hovorím, ako vieš, bol si na nejakom vyšetrení? Nie, ale tak čítal som. Áno. Internet mi povedal, boli to, ide to, tá bolesť vystreluje po zadnej časti stehnami, už sme tu všetci lekári, fyzioterapeuti. Všetci teraz vyhľadávajú choroby na Google, najnovšie na ChatGPT. Mala si nejakého klienta, čo prišiel s nejakou zvláštnou diagnózou, že si vygooglil niečo? Neviem, či to bola že zvláštna diagnóza, ale áno, stalo sa mi.
raz mi klientka povedala, že mala nejaké závratie, točila sa jej strašne hlava a že presne si to dala do ChatGPT, tak tá ju vystrašila, lebo jej povedala, že má nádor na mozgu. Takže ona úplne akože zrozená, nespala, išla na MR-ko, tam chvála Pánu Bohu, ten nález bol negatívny, takže potom jej odporúčili rehabilitáciu a tak sa dostala ku mne a v podstate išlo o úplne akože bežný problém a to, že preťažené krátke extenzory šie a celkovo svaly v oblasti krčnej chrbtice, ktoré keď sme uvoľnili, naučili sme trošku, pozmenili to celkovo to držanie tela, tak zrazu pani žiadne problémy a nejaké výrazné bolesti, no. No a čo sa týka toho krku, alebo celkovo ja tiež vnímam, že veľa ľudí má stuhnutú krčnú chrbticu. Je to v súvislosti aj s telefónom, alebo s počítačom, alebo... Určite áno, pretože dnešná doba, takto, my sme neboli stvorení na to, na tie výdobytky dnešnej doby, naše ľudské telo, aby sme vlastne presedeli, tak veľa, ako sedíme dnes. A nehovoriac o tých mobiloch a všetkých týchto presne výdobytkoch dnešnej doby, ktoré používame, pretože on nám to všetko síce život uľahčuje, ale na úkor nášho zdravia. A keď už sa bavíme o tom mobile, tak áno, viete, to už je choroba z povolania. Ja proste idem a keď len tak kráčam alebo v aute šoférujem. Tak všetci na telefónoch. Bežne, áno. Ja si tak obzriem ľudí, že keď tak kráčajú alebo tak. A presne, koľkokrát vidím niekoho s mobilom v ruke. Mňa stále fascinuje to, že proste my sa prispôsobujeme tomu prostrediu, že my ten mobil máme kdesi tu a hlavu vysunieme neviem ako ďaleko dopredu, a budem pozerať do toho, namiesto toho, aby som si ho dvihla do úrovne očí, kde ja v podstate nebudem trápiť svoju krčnú chrbticu, pretože si uvedom, že hlava dospelého človeka váži nejakých, možno 4-5 kg. A každým predsunutím hlavy o nejaký stupeň sa zvyšuje vlastne váha a akoby sila na tie krčné svaly, ktorá pôsobí. A teraz, keď máš maximálny predklon, čo je práve pri tom mobile veľmi často vidieť, že všetci, ja len keď tak sa prejdem okolo, vidím svojich známych a teraz všetci proste takto. Tak, keď je hlava v tom maximálnom predklone, kde už tá brada sa skoro dotýka hrudníka, tak tá váha hlavy je 5-násobne väčšia ako pri správnom držaní. Čiže tá sila, ktorá proste tá záťaž na tie krčné svaly je neskutočne obrovská. A z toho potom máme, tie problémy, prídeme, točia sa nám hlava. Do toho si predstav dnešná doba, nároky, tlaky v práci, stres. Môže si myslieť nejaký problém s očami, alebo? Ale áno, určite. Aj oči, ale hovorím, najväčšie percento podľa mňa má v zastúpení jednoznačne krčná chrbtica, stres, mobil, zlé držanie, postúra celkovo. Určite. No ja si myslím, čo sa týka toho telefónu, tak asi preto si to nedávame všetci takto hore, pretože nechceme, aby nám videli všetci do telefónu, vieš? Že sa tak skrýva. Si kúp to sklíčko, vieš, čo sa tam... Čo ti nikto neuvidí, vieš, čo ti zatmaví. No, tvoj displej. No, to je dobrý príklad teda. Dobre, a... To som sa naučila pri hádzanárkach. A vlastne, čo sa týka tých hádzanariek, ty si vlastne teraz pracuješ, alebo teda máš teraz nejaký tím, s ktorým chodíš na nejaké turnaje a takto? Vieš nám povedať niečo viac? Som fyzioterapeutkou Slovenského zväzu hádzanej, ženskej teda, takže momentálne pracujem s nimi a pracovala som 5 rokov aj v profesionálnom klube, takisto ženská hádzaná. To bol, neviem, či môžem povedať, Juventa Michalovce. Môžeš kľudne. Takže tam som pôsobila 5 rokov a v podstate počas tohto obdobia ma oslovili aj do slovenskej reprezentácie, teda zo slovenskej reprezentácie, takže dodnes ešte pracujem s nimi. Sú to mladé baby, predpokladám. Mladé a s toľkými problémami. Vážne? Tak áno, tak je to šport, je to vrcholový šport, proste akože tam to nejde bez tých zranení. A hlavne hádzaná je veľmi tvrdý šport, je to kontaktný šport. Sú tam strašne tvrdé nárazy, dopady, pády a strašne prudké, rýchle zmeny smerov a
to má za následok. No tak to by ma určite seklo. Veľa zradiť. Tak áno, ale tak vieš dobre, že oni majú úplne inú prípravu a tam sa fakt dbá na to, aby jednoducho boli tie štruktúry natoľko posilnené, spevnené a pripravené, aby práve ten druh športovej aktivity mohli vykonávať bez nejakých vážnejších zranení. Hej. A čo sa týka vlastne povedz napríklad silového tréningu pre ženy po 40-ke, aký máš na to názor? Určite áno, pretože v podstate už po 30-ke nám nejako ubúda svalová sila, hej. Proste je to tak. A po tej 40-ke nám už neubúda len tá svalová sila, ale aj hustota kosti, hej. Čiže kosti rednú, vieš dobre, ako to je, hej, príde menopauza, hormóny a tak ďalej. Takže tam je veľmi dôležitý pohyb a hlavne silový tréning, pri ktorom v podstate sa tým ťahom tých svalov v podstate aj tie kosti, hej, udržiavajú nejakú tú svoju hustotu a predchádzame tým rôznym zraneniam, takže určite je veľmi dôležitý, práve by som povedala. Inak to je tiež, mám pocit, že také veľmi časté, že tie ženy skôr inklinujú, že my všetké chceme chudnúť a všetky si myslia, že alebo skôr idú do tých takých, že kardio veci, hej, áno, že oni len kardio, lebo ja chcem chudnúť, ale však to ty sama vieš určite, hej, že ono tam treba práve ten silový tréning, oni zase nebudú vyzerať ako tí bodybuildery, hej, to by neviem, čo všetko museli robiť, ale oni to práve potrebujú a po tej 40-ke obzvlášť. Ale čiže ja im to tiež vysvetľujem, lebo v podstate oni si myslia, že keď budú chodiť silovo cvičiť tie baby, takže každá jedna mi povie, no ale nechcem byť taká strašne svalnatá a ja hovorím, pozri sa na mňa, som strašne svalnatá. A ja neviem ešte, čo musí, vieš, sa stáť a koľko toho musí, koľko toho musí, lebo vieš, dnes už máš tak dostupné informácie všade, hej, že to tak nie je. Máš toľko krásnych báb, tréneriek, ktoré vyzerajú úplne krásne, dvíhajú veľké váhy a proste nevyzerajú ako muži. A ja nechápem, že čo stále tie ženy potrebujú. Ja si myslím, že asi preto, lebo veľa niektorých akože tých fitnessiek berú aj rôzne tie podporné látky, nejaké testosterón, steroidy. Steroidy. A vidíme to často na tých sociálnych sieťach a myslia si, že to je vlastne z toho silového cvičenia, pretože sa tak aj prezentujú. Žiadna z nich nepovie, že proste... Je to aj vďaka tomu a tomu. Áno, vďaka tomuto. Tak to je smutné. A preto si asi aj myslia, že aj oni budú takto vyzerať. Hej. Ale nie, určite žena za mňa by mala minimálne aspoň teda 2-krát do týždňa urobiť ten silový tréning. Áno. Potom zase je veľmi dôležité, vieš, ako z pohľadu tej z pohľadu tej prevencie zranenia a vôbec zranení, je veľmi dôležité striedať a mať takú variabilitu tých pohybov. Hej, že zase sa nesústrediť úplne iba na jeden druh športovej aktivity, ale ja som za to, hej, že napríklad, keď už som spomenula tú cyklistiku, áno. Ja som začala s tou cyklistikou v podstate tohto roku na jar. A povedz prečo? Pretože mám priateľa, bývalého cyklistu, ale... Áno, on ma k tomu naviedol trošku, ale poviem pravdu, že mňa to úplne dostalo a chodím už aj bez neho bicyklovať proste. Hej, čiže nie je to iba o tom, že je to vyslovene iba, že on ma poťahne a ideme. Ale čo som chcela povedať? No, že je dôležité mať aj ten rôznorodosť, pretože ti poviem pravdu, na tom bajku, hej, keď idem viac dní po sebe, ja už cítim, hej, tie nohy a tak ďalej. Potrebuješ vykompenzovať ten vršok. Tam ten vršok napríklad nepracuje. Ja mám strašne rada jogu, hej, ja som v podstate aj jogovou inštruktorkou, ale to som si urobila iba tak sama pre seba, lebo nejak ako keď som začala s tou fyzioterapiou, ja som vždy mala blízko, ako inklinovala k športu. Akémukoľvek športu proste od malička. A potom zrazu, vieš, keď roky pribúdali, tak nejak som už aj ja začala, hej, niekedy niečo cítiť, raz na lyžovačke, proste sa mi stalo, že do mňa narazil snowboardista zo zadu v plnej rýchlosti a ocitla som sa tak, že chodidlo som mala tu pri hlave, hej, koleno úplne vypačené. Takže, vieš, nejaké zranenie tam prešlo, jasné, ja som si to ošetrila po svojom, ale občas to koleno cítim. A presne to je to, hej, že potom, ako keby... Si hľadala nejaký... musíš nájsť... Takto. Aha, už viem, čo som chcela. Bože, už som sa zamotala. Takže, presne. A ja som začala doma skúšať. Hej? Začala som si robiť cviky, ktoré som vedela a mňa vždy bavilo skúšať niečo nové.
na sebe, všetko. Chodila som na rôzne, po vysokej škole samozrejme neskončilo moje štúdium, ale tam som chodila po rôznych školeniach, pretože áno, jedna vec je teória, ale potom, keď hovorím, ako sme spomínali na začiatku, prídeš do tej praxe, jednoducho ty stále potrebuješ proste chodiť, vzdelávať sa, chodiť na tie workshopy, učiť sa počúvať iné nejaké tie názory alebo jasné, iné metódy a tak ďalej. A tak som všetko na sebe vždy skúšala a potom prišla do môjho života yoga. Prišla proste preto, že nejakým spôsobom som si potrebovala upratať hlavu. A vtedy bol taký veľký boom v tej joge a hovorilo sa o tom, že to je to, čo ti tak trošku tú hlavu dá do rovnováhy alebo do nejakého super nastavenia. A je to tak? Tak ja som ju začala robiť, ale samozrejme moja povaha, všetko bolo o tom, že udiala som hneď nejakú stojku na predlaktiach a presne to som už chcela urobiť na druhý deň. Áno. Takže ja som zazišla cez to svoje fyzické, ale potom som nejako to prestala riešiť a zrazu som začala zisťovať, že mne tá joga dala veľa, ale pri rôznych asanách som zistila, že počkaj, teraz cítim to svoje staré zranenie, OK, táto pozícia je fajn, lebo tu cítim, že zapájam zrazu aj tento sval, že tu zrazu som podchytila aj túto svalovú skupinu a ja som vždy mala tak trošku asymetriu medzi pravou a ľavou stranou a v podstate vďaka tej joge ja som zrazu zistila, že ja som si tie strany sama vybalancovala. A ty to si samoliečiteľ, počúvaj. Šarlatán. Ale nie. Ale vieš, ale to je to, že v podstate kombinácia viacerých techník mi zrazu ukázali, že jednoducho tá rôznorodosť. Áno, že ty musíš skúšať presne. Ty musíš dať tomu telu, áno, možno aj jogu, kde spevníš vršok tela. Hej, ja som mala vždy slabé ruky. Napríklad to si pamätám, keď som začala po strednej škole, po vysokej škole, tak sme začali s kamoškou chodiť do fitka. A teraz prišla trénerka a ona mi vraví, ja som chcela strašne schudnúť, vieš, každá jedna z nás má nejaké tie problémy. Takže v mojom prípade zadok stehna, stehna hlavne, chcela som schudnúť zo stehen. A ona mi vraví, že nie, ty potrebuješ pracovať na vršku, že ty máš slabé ručky, aby si to nejak vykompenzovala, potrebuješ zamakať na tých rukách. No tak mi dala tie jednoručky, vieš, nenávidela som to, ale že nenávidím to dodnes. Proste ja prepáč, ja viem, ty to miluješ. Ja som tomu nevedela prísť na chuť, ja som proste po 2 hodinách si povedala, dosť, toto nie. Nie je to pre teba. Nie, proste ja budem všade, len nie tu. No a potom prišla tá joga, začala som robiť jogu, zrazu ja som zistila, že mne tie ruky zosilnili, spevnila som si ten vršok, potom, vieš, do toho dáš nejaké rôzne pozície, kde zrazu zapojíš aj stred tela a to je presne to, k čomu som zase, od čoho som odbočila, že po tej cyklistike tam síce makajú nohy, ale ja si potom tie ďalšie 2-3 dní, ktoré nie som na tom bicykli, urobím presne ten opak toho, čiže zamakám si skôr na vršku, na strede tela, proste urobím tú kompenzáciu a snažím sa pracovať s celým telom vyvážene a rovnomerne. Takisto, nie je dobre iba behať a stále behať. Pretože to isté. Vieš, skočím ti len do reči, čo sa týka behu. Mám vlastne jednu takú klientku, ktorá mi beháva každý deň. Pondelok až sobota. Každý deň beháva, popri tom máme ešte 3 silové tréningy. Je to fajn podľa teba? Lebo mne už to príde moc. Je to už moc, nie je tam žiaden, ja jej vysvetlím tiež, že nemá tam žiadnu regeneráciu. Tak. Absolútne. Tak. A to som chcela povedať, že záleží od toho, koľko má rokov. Pretože... Pred 50. No, tak po tej 40-ke je tá regenerácia veľmi dôležitá. A hlavne po tej 40-ke by sme mali predĺžovať pauzy medzi jednotlivými tréningami. A obzvlášť, keď beháme dlhšie trate, to telo potrebuje viac času na regeneráciu. Čiže ona si zabehne, OK, všetko je super, fajn, ide si zatrénovať, ale tak potom OK, potom si na druhý deň dám pauzu. Nechám to telo, nech sa zregeneruje, lebo presne to je to, čo je dnes podľa mňa asi
v dosť vysokom percente akože vplýva na tie zranenia. Je príčinou tých zranení, lebo vieš, dlho to môže byť OK. Áno, lebo ten človek, ten organizmus je už potom pretrénovaný. Tam je strašne veľká záťaž na tie štruktúry. Nestíha regenerovať a ono sa to neprejaví hneď, ale ono sa to nazbiera a potom jedného dňa to praskne. Ale ono to už praskne vo výraznej, nejakej podľa mňa s niečím väčším, teda s vážnejším problémom. Áno, chápem. Pričom, keby sme dali dostatočný čas na tú regeneráciu, tak možno by tie problémy ani nikdy neprišli. Jasné. Nehovoriac o tom, že veľa je tých bežcov, ale keďže ona chodí k tebe, tak to je fajn, vieš, pretože vy robíte naopak aj to spevnenie. Áno. Ale ja mám strašne veľa klientov, ktorí majú proste sedavý spôsob zamestnania, sedia tých 8-9 hodín v kancli a potom prídu domov, obujú tenisky a idú si zabehať, alebo vyvetrať hlavu. Fajn. A to je presne to. Čo potom sa dostanú ku mne, ale veď sa hovorí, že športovať máme a mne to robí fajn. A ja vravím, OK, ale veď ja ti nehovorím, aby si to nerobil. Rob to. Ale proste, ty si musíš uvedomiť. Stred tela, trup, stabilizácia trupová, 0 bodová, v tomto prípade, ktorý ja hovorím, lebo tvoja pani a klientka asi takýto problém nemá, keďže cvičíte a pracujete s tým. Ale my si vezmime, to je tak často proste, ako by som to povedala, neprikladáme veľkú váhu tej trupovej stabilite. A to je taký ten základný pilier. Vieš, to ako keď staviaš dom, tak jednoducho musíš mať pevné základy. A ty keď nemáš tie základy pevné, tak jednoducho ani stabilita toho domu, nebude adekvátna a super ideálna. A to je aj s tým našim telom. A teraz taký ten bežec, ktorý nerobí nič iné, iba si ide zabehať, tak on má tú trupovú stabilitu úplne akože slabú. Čiže to je to naše core, a ešte v kombinácii s dýchaním a s tým správnym vnútrobrušným tlakom. Vršok už vôbec teda. No a vieš, že on proste príde a teraz behá. Ten beh samotný je o nárazoch, to sú dopady. A to všetko sa prenáša na tú našu chrbticu. A tým pádom ten trup, slabý trup a tým, že on nemá vlastne zastabilizovaný, nepracujú tie jeho svaly v oblasti trupu vyvážene, nemá ich vlastne ani zaktivované, tak jednoducho tá chrbtica dostáva, teda spodná časť tej chrbtice dostáva neskutočný záber, akože zabrať, Tam jednoznačne jedného krásneho dňa to praskne a proste ten človek príde s nejakým problémom a zranením. Keď už sme vlastne pri tom spodnom chrbte, ja som mala dokonca takú jednu otázku na Instagrame, ja ju jej rovno prečítam. Dostala som otázku na teba. Ako predísť seknutiu v spodnej časti chrbta, keď dvíham malého? Už sa mi to stalo 2-krát. No, to je tiež taká akože špecifická otázka, respektíve vieš, ja by som potrebovala tú pani vidieť. Je ťažko odpovedať tak všeobecne, pretože každý jeden z nás sme individuálni, ale spravidla ide o to, že my sa buď zohýname pre veci skrz nejakého zlého stereotypu. Všeobecne máme akože strašne veľa zaužívaných zlých pohybových vzorcov, ktoré proste aplikujeme v rámci našich bežných denných aktivít a práve aj preto je tak veľa zranení v oblasti chrbtice. No a áno, a je to vidieť. Ľudia sa zohnú po tú nejakú, krabicu, prípadne k tomu dieťaťu a buď ideme cez ten chrbát? Cez ten chrbát, presne tak. Tam si treba uvedomiť, že je to komplexný pohyb. Čiže, lebo áno, hovorilo sa, musíš ísť s vystretým chrbtom, potom už som počula a čítala štúdie, že nie je to tak, Ono by sa v podstate malo kopírovať prirodzené zakrivenie, esovité zakrivenie tej chrbtice, ale jednoducho, tak ako keď ideš do drepu. Kto robí drepy s vystretými nohami? A ja veľakrát vidím, že ľudia sa zohnú pre niečo, lebo idú k tomu dieťaťu cez vystreté nohy. Takže to musí byť ako jeden komplexný pohyb, čiže ohnutie kolien, bedier, všetkého a zapojenie svalov na dolných končatinách, na horných. Ale hlavne to, čo som hovorila pred chvíľou, zapojenie a aktivácia trupovej stability. Keď tam toto nie je, to je ten základ. Od toho sa všetko odvíja. Chýba mi tu stabilita v strede tela? Všetko nad tým a pod tým zlíha. Nie, že zlíha, ale bude trpieť. Skôr či neskôr teda. Ja aj vlastne tiež, keď napríklad nakladám dievčatám závažie, lebo ja vlastne v podstate trénujem
celý deň, keďže im pomáham teda nakladať to závažie a ja sa vždycky zohynám cez ten drep. Ja klasicky spravím normálne, že ako keby som drepovala. Hej. A to už sú tie naučené správne pohybové vzorce, hej, ktoré, lebo aj si vezmi, koľko ľudí príde aj tebe na tréning, aj ku mne. Ja na tej hodine ich síce správne, hej, pod môjim vedením, oni mi ten tréning odcvičia super. Ale oni potom odídu, zavrú tie dvere a tam si idú zase v tom svojom naučenom nejakom stereotype. Áno. A to je to, čo ja sa im potom snažím vysvetliť. Vy toto všetko musíte aplikovať. My sa tu neučíme toto len preto, aby ste to robili tu. Vy to musíte aplikovať do svojho bežného života, do fitka, do akéhokoľvek športu, ktorý potom pôjdete robiť. Vy z tohto musíte vychádzať. Hej? Naučiť sa navnímavať jednotlivé segmenty tela, ako ich správne nastaviť a hlavne použiť všetky svaly vyváženie. Lebo my máme nejak tendenciu, v ľudskom tele máme dve svalové skupiny. Jedna má tendenciu proste sa skracovať, je silnejšia fyziologicky, tak ona sa zapája do všetkého. A potom je tá skupina, ktorá je slabšia, to si tak proste nerobí. Pokiaľ ju do toho nedonútiš doslova, tak ona nebude robiť nič. No a potom prichádzajú tie svalové disbalancie a zrazu zistíš, že ty ideš zobrať šálku, z tohto a zapojíš proste trapez, ktorý akože jasné, najprv máš zapojiť svaly ramena, a tak ďalej. Ale nemôže to byť iba o aktivite tohto jedného svalu. Ďalšia vec, tieto svaly proste šialené, Už jen obzvlášť zlý stereotyp dýchania. My tak strašne preťažujeme, máme ten horný stereotyp dýchania. Cez hrudník. Tak, ale až skôr by som povedala, kde to ide až tu že do tých vrchných častí, ktorý je ale nesprávny, pretože tam nám chýba proste aktivita tej bránice. A bránica je hlavný dýchací sval a zároveň je hlavný stabilizačný sval. My keď ju nevieme zaktivovať, tak jednoducho tá trupová stabilita už nefunguje a my tým pádom dýchame presne tým horným napríklad stereotypom dýchania a dochádza tak k preťažovaniu tých krčných svalov. Teraz, stres, práca, ako sa hovorí, stres sa ukladá a nosíme si na pleciach, je to tak. Takže tam je zrazu toľko tých faktorov. Čiže vlastne stres zvyšuje napätie svalov. Zvyšuje, je to tak a presne ja si pamätám. Tiež napomáha k tomu aj seknutiu napríklad, že? Áno, určite. Tak si vezmi, že vieš, že si celá stuhnutá a proste urobíš nejaký prudký pohyb, tak automaticky tie svaly, ty potrebuješ mať proste svaly v rovnováhe. Hej? Neexistuje, aby bol jeden sval, aby pracoval, už zase sa opakujem, aby pracoval viac ako ten druhý. Proste musí to byť vyvážená aktivita. Ako náhle to nemáš, prichádzajú problémy. Najskôr sa budú lokalizovať v jednej časti, ale postupne tým, že naše telo je skrz tie svaly a fascie poprepájané, tak jasné, tak ty to potom budeš cítiť niekde na inej časti tela a zrazu si povieš, že OK, problém bol niekde v chodidle a zrazu ty povieš, že Maria, mňa boli krk a nevieš čoho a zistíš, že pôvod je niekde tam dole. A potom si už hovoríš, že ja už som stará, tak to preto. Áno. Čiže každý si hovorí, že je starý, ale pritom tá staroba nehrá takú rolu, pokiaľ by sme všetci robili to, čo máme. Hej. Ja si myslím, že aspoň aj v starobe, áno, aj v tej starobe vieš fungovať. A napríklad teraz cez víkend som bola v Tatrách a stretli sme tak skvelých seniorov. Pani si proste, ja som ostala taká ako úžasnutá, pani vo veku, ja neviem, už cez 80 mala, ja už nepamätám, si sadla ráno na autobus z Prešova a došla do Vysokých Tatier. Sama, s nikým a pýtame sa jej, že a čo? A ona tak bežne chodí. Ona tak chodí a čo, má doma sedieť na zadku a luštiť krížovky. A vieš, a to je to a zrazu zistíš a pýtaš sa a ona nemá žiadne problémy. Ju nič neboli. Hej? Čiže chodí sa prechádzať. Tak, jasné. A vieš, a to je presne to, že v tej starobe tie problémy, ako náhle, vieš, všetci si myslia, že príde staroba, a bude nás všetko bolieť. No nebude. Pretože to, či ťa bude niečo bolieť, to už o tom rozhoduješ teraz. Hej? A pokiaľ ty budeš fungovať správnych vzorcov, budeš sa svojmu telu venovať, tak teba nič bolieť nebude. Ale jasné, pokiaľ akože preto nič nerobíš. Ale musíš byť aj psychicky v pohode. No jasné.
Ale to ide ruka v ruke jedno s druhým, podľa mňa. Tak. Vieš, ty keď si úplne v pohode so sebou, ideš sa pohýbeš, ideš sa prejsť, vieš, do Tatier, lebo áno, je veľa ľudí, ktorí povedia, ale ja na to nemám. Ale ty nemusíš chodiť do Tatier. Choď len niekde von sa prejsť, vieš. Áno. Proste, alebo nejak tak, neviem, ľudia sa vyhovárajú. Strašne. Za mňa sú to výhovorky. Proste ja si myslím, že vždy, proste keď človek chce, tak si nájde ten čas. Na prvé miesto si máme určite dávať hlavne tak seba. Áno, lebo vieš, čo chceš? Keď budeš, vieš, taká dôchodkyňa. Chceš žiť, alebo chceš ležať na lehátku niekde, brať bohužiaľ 15 niekde. liekov. No, ráno, hej, si otvoriť ten dávkovač liekov, nadopovať sa a potom celý deň preležať a jojkať lebo ja tak nechcem fungovať. Hej, a ja vidím, že sa to dá, pretože mám dnes rokov, koľko mám. Ja fakt musím klopať a ja som nemala zatiaľ žiadny vážny problém, žiadne zranenie a ja verím, ja som presvedčená o tom, že je to vďaka tomu, ako sa k svojmu telu správam. Hej, a že nejdeš úplne moc. Nehrotím to. Presne tak. A hlavne počúvam svoje telo. A to je tiež akože veľmi dôležité, čo by som aj chcela ako celkom ako apelovať na ľudí, aby počúvali svoje telo, pretože veľakrát nám vysiela signály. Hej. Koľkokrát sa ráno zobudíš a si povieš, lebo ja napríklad každé ráno vstanem. Aj keď sa mi nechce, ale ja mám ešte zalepené oči. Ešte ich ani neotvorím a ja už na tej posteli si urobím prvé nejaké to základné natiahnutie. Uvoľním si krčnú chrbticu. Začnem pracovať s hrudnou chrbticou. Hej. Je to 5 minút. V podstate natiahneš si budík o 10 minút, dajme tomu skôr. Hej. Prvých 5 minút som na posteli, potom z tej postele zleziem a už si idem urobiť nejaký pozdrav slnku, proste taký nejaký všeobecný. Ako zvieratá, vieš? Presne. Mačky, keď sa zobudia. No, a čo urobia? Natiahnu sa. To isté psi. Ale to je presne to, lebo v noci vznikajú, vieš, tie svaly vychladnú. Vznikajú rôzne reflexné zmeny v tých svaloch. Ty keď sa ráno zobudíš, ty musíš proste nejakým spôsobom prebudiť. Tak ako sa ty potrebuješ prebudiť, aj tie svaly musíš prebudiť. Lebo, no a potom presne ešte sú aj tie typy, ktorí rovno ráno ešte nie je ani zohriatý, ani nič, a už si obuje teniska, ide rýchlo behať teda, aby stihol, hej, o 8 byť v kancelárii. Áno. No, okej, fajn. Nie som proti tomu, aby sa chodilo cvičiť ráno, ale zasa urobme tomu ráno tú proste tú prípravu. Hej? Choďme do toho pripravení. A to nám vie zaručiť to, že potom budeme dlho fungovať bez zranenia. A v podstate to je aj taká cesta a smerovanie k tej dlhovekosti. Hej. A čo som sa páči, že ráno, hej, urobiť si už ráno doma. A večer. Napríklad. Večer. Ale hovorím, nájsť si takú rutinu. Vieš, ako sa hovorí, že 21 dní niečo zopakuješ a ono sa to stane zvykom. Tak začni. Skús 21 dní robiť proste tých 10 minút. A uvidíš, že potom zrazu ty ani nebudeš vedieť a zrazu zistíš, že ja už 40 minút tu niečo robím a chápeš, ale uvidíš, ako sa budeš cítiť skvelo. A to je presne to, že musíš to telo udržiavať v rovnováhe. Ja ti vravím, ja už to vidím teraz na svojom veku, hej, že už to nie je tak ako niekedy, že som sa zobudila, bola som úplne v pohode. A mohla som predtým, ja neviem, vyliezť na Gerlachovský štít a v podstate ráno som sa zobudila super. Dnes, teraz som si vyšľapala na predné solisko a proste už som išla dole, už som cítila lítko a tak ďalej. Ale tak prišla som a urobila som si ten stretch, natiahla som si to jedno s druhým a v podstate na druhý deň som fungovala úplne v pohode. A o tom to je, to je to, o čom hovorím a treba počúvať to telo. Aha, a už viem, čo som chcela povedať. Ja sa tak strašne zakecam stále. Ale chcela som povedať, že veľmi dôležité je teda počúvať svoje telo. Čiže veľakrát sa mi ale stane, že sa zobudím a jednoducho som si deň predtým povedala, zajtra idem cvičiť. Alebo idem do posilky. A teraz ráno sa zobudím a proste sa mi strašne nechce. Alebo ja neviem, ja v ten deň sa cítim strašne slabo, cítim sa zle. Aj napriek tomu tam pôjdeš. Ale vtedy by som práve, že buď zvolila úplne ľahký tréning, alebo nešla vôbec. Pretože ja v taký čas už nezviem, že by som asi nešla do toho, ale ostala by som radšej doma. A urobila som si možno nejaký stretching. A to ja nehovor, lebo keď počujú moje klientky, ktorým sa pravidelne nechce chodiť cvičiť. Nie. Keď máme ráno 8 tréning. To musia vedieť ale rozlíšiť, hej? Či je to lenivosť, alebo je to fakt stav, že to telo je vyčerpané, je pretrénované. My nemáme
proste len veľa práce. My máme aj rodinné problémy a tak ďalej. Tých problémov je strašne veľa. Ďalšia vec, imunita. Hej, koľkokrát je človek chorý. Koľko je zranení, napríklad z nedoliečenia sa z nejakej choroby. To je ďalšia vec, hej. Ľudia proste prekonajú COVID, neprejde týždeň a už sú zase tam v tom svojom, lebo aby náhodou mi neubudla svalová hmota, aby náhodou som nestratil na rýchlosti. Ale to telo ti to potom aj tak vráti a vyradí ťa z tej tvojej aktivity ešte na dlhšie. Takže to je to dôležité, čo si myslím, že ľudia potrebujú počúvať svoje telo. Hej, navnímať ho ale rozlišovať to medzi lenivosťou. Hej, ako vedieť rozlišiť. Takže, dievčatá, keď sa vám nechce chodiť cvičiť ráno, kľudne môžete zrušiť tréning, ale odpočítam vám z kreditu. Ešte keď si spomínala ohľadne toho druhého športu, ktorý ty si začala robiť, to je vlastne tá cyklistika. Ja tiež tak trošku. Mám aj cestný bicykel a priateľ ma k tomu naviedol. Chodím väčšinou s ním, pretože samej, že nechce, ale bola som už raz sama. Ale chcela som sa spýtať, či je podľa teba dôležité, aby partneri mali pozitívny vzťah k športu. Aby vlastne len jeden nebol ten, ktorý chce športovať a ten druhý nie. Áno, doma set. Hej. Tak určite, ja neviem vôbec, či existujú také páry, kde... No ja mám takých klientov, ktoré... Neviem, mne to nejde dokopy. Ja teraz asi poviem iba za seba, vieš, lebo však každý sme iný. Áno. Ja teraz asi poviem za seba, ale ja práve by som takého chlapa pri sebe nechcela. Hej. Ja chcem chlapa, ktorý je rovnako akčný, ako som ja, ktorý sa rád hýbe. Proste ja mám tak strašne rada šport a pohyb. A to nemusí byť akože podávanie neviem akého výkonu. Hoď len ráno sa zobudiť alebo sa ísť prejsť, presne to som chcela povedať, hore do Karpat, alebo len okolo jazera, mne je to jedno, proste, ale ísť a urobiť niečo. Ja si spomínam, že my sme bol tak škaredo von a bolo si chravo a tak sme si povedali s mojim priateľom, že dnes si dáme pauzu, že budeme doma, veď stále niečo robíme. My po 2-3 hodinách už mrle v zadku, vieš, mrle v zadku. No inak ja som si, vieš, čo myslela? Že bicykel je iba proste na letné obdobie, je slnko, krásne, ideálne počasie. Ja som si nevedela seba predstaviť, ešte pred pol rokom, že budem bicyklovať aj za škaredého počasia. Milé, vietor, zamračené, sichravo. Ja by som možno 2 roky dozadu do takého počasia určite, ja ti sadnem na bicykel a ja idem. Mne je to jedno, mňa už nezastaví nič, Proste to je ten pocit potom, vieš, keď dokončíš tú aktivitu, ten pocit, tie endorfíny a to všetko, ako sa zrazu cítiš, ja by som toto nevymenila za nič. Ja tiež nerozumiem. A preto nechápem presne tých ľudí. Ako môžu byť také páry spolu, keď jeden chce športovať a druhý ho v tom nepodporuje napríklad. Hej, že... Neviem ani ale tak každý sme iní. Sme iní, vieš. Poznám takých ľudí. Tak nie, ja potrebujem takého motivátora tiež, takého nejakého človeka akčného. No. Ja určite. Ja si myslím, že my sme sa tiež s partnerom takto nejako namotivovali, teda ja toho svojho k silovému tréningu a on mňa zase k tomu bicyklu. Hej, že tiež máme nejaké svoje... Čiže jazdíte cesťák, hej? Tiež? Jazdíme cesťák, ale pozor, teraz ma určite veľa ľudí bude ma odsudzovať, pretože... No prečo? Pretože okrem cestného bicykla sme si kúpili aj elektrobicykle. Aha, okej. Vieš čo? Ale ja ti poviem, ja ťa nebudem odsudzovať. Ja napríklad som presne to vravela, že pretože raz som sa dostala ja na bicykel, teda do hôr horským a nemala som e-bike. A poviem ti pravdu, myslela som, že zomriem a nakoniec som ani tú cestu v podstate celú nedokončila, pretože som to nezvládla. Bol ten terén príliš náročný. Takže ja v tomto napríklad som za ten e-bike, pretože ty nemusíš mať, vieš, tú dopomoc zapnutú stále. Ty si zapneš presne na tých úsekoch, kde to už proste nedávaš, ale urobíš tak či tak vždy niečo viac, ako keby si sedela doma. Presne tak. Nám išlo hlavne o to, lebo tiež častokrát sme sa dostali do takých situácií, kedy, poviem pravdu, plakala som, hrešila som. Nechci počuť mňa, čo ja som tam hovorila vtedy. Bolo to náročné, lebo väčšinou vždycky vyberieme nejakú trasu, ktorá je proste ako náročná.
a povedali sme si, že kúpime si proste horské elektrobajky, celoodprúžené, jednoducho už zainvestujeme do dobrých bicyklov, aby sme hlavne prešli toho viac. Že keď napríklad chceme ísť do Rakúska, chceme ísť Alpy, tak chceme prejsť väčšiu trasu. Áno. A chceme sa aj niekde zastaviť a ísť hore kopcom a jednoducho nechceme sa len trápiť, lebo samozrejme chcete si to aj užiť. Aj užiť, presne, hej. Niekto si povie, že elektrobajky sú len pre starých ľudí, ale vôbec to tak nie je, pretože koľko my si zažijeme na tých elektrobajkoch, koľko prejdeme za ten deň aj 80-90 kilometrov a tak, nehovorím, že po rovine, ale vyslovene väčšinou kopce, krásne výhľady, že to by sme na klasických bicykloch mali naozaj... Áno, nie je to medlízať proste. Nie je to medlízať, tak nie je to proste, tiež aktivita. Neužíva si to človek, ale to proste pretrpí. Áno. A my sme si povedali, že jednoducho chceme mať takú kompenzáciu. Áno. Keď chceme ísť na tréning, zvolíme si teda ten cestný bicykel a keď chceme si užiť krajinu, užiť nejakú trasu, ideme na elektro. Áno. Jednoznačne. Super. Ja ťa vôbec za to neodsudzujem. Ale určite sa najbaj. Taký, ktorý ale počkaj, nie, že zase od pondelka do nedele iba na e-bajku. Hej, to zase nie. Nie, to zase toľko až nie. Hej. Tak ja väčšinou trávim času v tej posilke, takže ja ani až tak veľa času. A ty čo robíš ako kompenzáciu? Môžeme ísť na ďalšiu otázku. A sme doma. Poslednú dobu som si všimla teda v gyme, že tá mladšia generácia, tá generácia Z, dosť často začína už s tým silovým tréningom v takom mladšom veku, čo možno pred 5, 6, možno 7 rokmi som takýchto mladých ľudí ani v gyme nevidela. Väčšinou to boli vlastne ľudia v strednom veku alebo starší. A teraz už často vidím aj mladých chlapcov, mladé dievčatá, ktoré začínajú silovo cvičiť. Ja si myslím, že je to fajn, keď to nejako nepreháňajú s nejakými väčšími váhami. Aký máš ty na to názor, čo sa týka napríklad toho silového tréningu? Je to fajn, ak ľudia začínajú už nejakých 13-14 cvičiť? Môžu dojsť nejakým zraneniam, alebo... Tak pokiaľ sa bavíme vyslovene o fitness centrách. Áno, fitness centrách. Tak takto. Pokiaľ je to dieťa, ktoré ale robí nejaký šport, hej, v zmysle hokej alebo takto a majú v rámci toho aj prípravu vo fitku, je to úplne super, pretože tam napríklad aj u nás, hej, som si všimla a bol celý ten týždeň nastavený tréningový program vyslovene len o tej taktike, hej, že sa fakt dbalo iba na ten konkrétny šport. Prichádzalo tam strašne veľa zraneniam aj v tak nízkom veku. Potom sa do toho postupne, začali zapájať. Áno, cviky v posilňovni, začali sa pridávať kompenzačné cvičenia, budovať nejaká svalová sila, začali sa pridávať nejaké cviky na základné, učili sa základné pohybové vzorce a tak ďalej. A jednoducho už tie deti v podstate v tom športe boli silnejšie, dokázali v podstate, ako by som to povedať, nemali takéto problémy. Ja si myslím, že keď sa to podchytí už v tomto veku, je to úplne fajn. Ale zasa, musí tam byť nejaká tá hranica a optimálna miera. Hej? Tiež asi nenaložíme 15-ročnému už neviem koľko kil, na chrbát. Ale pokiaľ je tam tá váha taká optimálna, ja vôbec nevidím akože nejaký dôvod, prečo by to nemali robiť. Práve, že je to super nejakým spôsobom. Aj moja neter, Moja neter má 17 a myslím, že 2 roky dozadu sestra chodí stále cvičiť, tak vyslovene aj ona ju poprosila, ale to by som tiež chcela povedať. Sestra jej automaticky zaplatila trénerku, pretože v takomto veku by som isto išla pod dohľadom niekoho. A nielen v tomto veku, ale v tom veku obzvlášť. Pretože ja si myslím, že každý, keď s niečím začína, by mal investovať do toho trénera. Mal by si ho zaplatiť, pretože ja viem, zapneme internet a vidíme, ako sa tam cvičí. Ja najnovšie vidím, ja som minula odpadla, niekto si do ChatGPT, že vraj zadal, nech mu urobí tréning v posilke. Akože ja neviem, ja už neviem, kam toto speje, ale vieš, to je tak zovšeobecnené.
ty si proste niekto. Jedálničky si robia cez ChatGPT, a teba potrebuje ten dotyčný, ten tréner vidieť. Ty musíš povedať ďalšie parametre, hej. Ja neviem. Čo počas dňa robí, napríklad sedí, alebo... ďalšia vec je hormonálny systém a tak ďalej, hej. A práve to je to, hej, že pokiaľ tam budeš mať toho človeka nad sebou, a on to vie odhadnúť, hej? Určite áno. Je to super, pretože už od detstva vlastne buduješ v tom dieťati, hej, ten správny vzťah. Áno, presne, ten vzťah k tomu športu, ale netreba to zasa hrotiť, lebo potom si zase to dieťa vypestuje nejaký odpor. Takže nájsť takú tú zdravú mieru nejakú, ale to je ako vo všetkom. Vieš? Čiže ja si nemyslím, že ten šport by mal byť nejak kategorizovaný a nejak, vieš, od do hranica veková, hej, ale robme to pod dohľadom nejakého odborníka. Hej? Ja som tiež vlastne mala som už klientov, ktorí rodičia teda mi vlastne zavolali a chceli, aby som trénovala ich dieťa. Mala som najmladšiu klientku, ktorú som mala 14 rokov. Mala nejakú nadváhu, takže išli sme vlastne najskôr nejaký s vlastnou váhou sme cvičili, potom nejaké činky, samozrejme išli sme aj na stroje, ale všetko to bolo samozrejme v norme. Už spolu síce necvičíme, ale tiež si myslím, lebo keď si tak aj pozerám, ono ani to nezáleží od veku, či majú 14, 15, 16 alebo 25 rokov. Ja si všímam v posilke veľmi veľa zlých techník a častokrát vlastne na internete, či už na Instagrame, na TikToku ja vidím rôzne videá, ktoré buď udávajú veľmi nesprávnu techniku, alebo udávajú tú techniku aj správnu, ale tí ľudia, oni sa sami nevidia. Tak. Aj keď sa pozrú do zrkadla, oni sa nevidia z boku, zo zadu, oni si myslia, že cvičia správne. Odkopírujú ten pohyb, ale tam je toľko tých premenných v rámci jedného pohybu. Presne to sa stáva potom, hej, že vznikajú tie problémy. Presne. A to je presne to, že lebo tréner je drahý. Pane Bože, my dnes investujeme do takých blbostí. Áno, presne tak. My, akože ja neviem, večer ideme do baru, kde necháme, teda ja nie, hej, ja už som z tohto vyšla, ale rozumieš, tam dokážeme nechať 50 aj 100 eur, ale toto je investícia do nášho zdravia. A my proste si povieme, to je strašne veľa peňazí, ja to neurobím. Áno, ja si zapnem Instagram, ja si pozriem nejakú... Zaplatím si fit shaker nejaký? Vieš čo, ja ti poviem, ja som mala raz klientku a to som bola strašne smutná. Prišla za mnou s tým, že už chodila predtým k nejakému fyzioterapeutovi a že ale stále má tie isté problémy dookola, spodný chrbát, kríže a tak ďalej. A že teda už nevie, na koho sa obrátiť, že dostala na mňa odporúčanie, tak OK. No a pýtam sa jej, dobre, fajn, a čo ste cvičili? No tak on jej ukázal, že teda má robiť drepy. Ja viem, že prečo práve drepy, vieš, mne to nejak hlava nebrala, ja teraz tak rozmýšľam. No a teraz ešte, keď mi, tak ukáž mi ten drep. A teraz, keď mi ukázala ten drep, a potom ona ešte uvidela na internete niečo. Do X. Tak mi ukázala ešte to. A ja jej vravím, že dobre, fajn. Tak akože, koľkokrát si urobila ten drep odvtedy? Koľkokrát si urobila ten cvik odvtedy? A on proste 100-krát. A ja vravím, tak a teraz sa opýtaj. Bolo to správne, keď si dnes tu u mňa? Vieš, zmenilo sa niečo? Nie. A to je to, čiže aj s tým trénerom. Nie tréner, alebo s tým terapeutom. Presne. Ja jednoducho, pokiaľ mám nejaký problém, chcem ho odstrániť, chcem sa niečo naučiť, chodím do fitka, trénujem, mám nad sebou niekoho, ale ja vidím, že nejak prešiel mesiac, 2, 3, jasné, všetko chce svoj čas, ale ja vidím, že moje telo sa nemení, alebo ja u fyzioterapeuta a mňa to stále bolí, tak asi skúsim niekoho iného. Ja sama napríklad, keď mám nejakého klienta, neviem, nestalo sa mi to raz. Ale jednoducho mi príde raz, príde druhýkrát. Ale keď mi stále pretrvávajú tie bolesti a ja už vidím, že proste neviem, ja už ho radšej sama pošlem k niekomu inému, hej, ja ho nebudem umelo držať u seba, ale to som tým nechcela povedať, že teraz majú prebehovať, hej, ale oni si musia tiež vedieť vybrať tí ľudia a musia vedieť odlíšiť, či je to správny prístup, či je to dobrý tréner, či je to dobrý terapeut, alebo nie. A tak trošku rozmýšľať, no tak keď už pol roka cvičím tie 2 cviky
a stále mám tie problémy a bolesti, hej, tak asi na tom nebude niečo fajn, niečo v poriadku. Vieš, tak ideme hľadať ďalej tú príčinu. No a to potom je, áno, veľakrát ten Instagram, lebo ja nejdem zaplatiť, lebo si myslím, že to stojí neviem koľko peňazí, hej, ten terapeut, tak ja si radšej otvorím ten Instagram, ale je to veľmi, veľmi náročné, lebo ja viem, lebo som to študovala. Ja si ten Instagram tiež niekedy otvorím, idem si pozrieť iné veci, ale vybehne tam stále na mňa niekto, hej, lebo však vieš, sleduješ tie oblasti, hej, v rámci terapie a tak ďalej. Samozrejme. Presne. A zrazu, vieš, tam na mňa vybehne nejaký mladý, ktorý tam má akože pacientku a hovorí, hej, že tak zovšeobecnené. Máte problémy so sakroiliakálnym kĺbom, tieto 3 cviky vám určite zaručene odstránia bolesti. A teraz ja tak pozerám, si myslím, poprvé, tá žena je úplne v decentrovanej polohe, hej, totálne akože proste, on sa sústredí iba na tie 3 cviky, ale on sa vôbec nesústredí na tú pozíciu, v akej žena je a na tú kvalitu prevedenia toho pohybu. Ďalšia vec je, tie 3 cviky, to je tak zovšeobecnené, vieš, proste to nie je iba o tých 3 cvikoch, lebo vieš koľkokrát napríklad také kríže, vieš, veľakrát ti prídu ľudia a bolia kríže, tak automaticky je to vysunutá platnička. Vytečená. Tak, to mám najradšej. Ja som neviem, či ja som s tým neprišla. Hej, neviem. Že som ti tiež hovorila, možno, že mám... ale nepamätám si. Keby som si mala všetko pamätať, ja si už začnem písať, lebo to by boli iné príbehy. Ale hej, a to je to, že vieš, teraz keby nám urobili MR-ko, mne, tebe, tvojmu priateľovi, jednoducho, možno všetci traja budeme mať nález na platničke. Hej, pozitívny. Ale proste my nemáme žiadne problémy, žiadne príčiny. Boli ťa niečo? Neboli. Ani mňa neboli. Viac menej. Prestaň, neboli ťa. No a teraz si vezmi, že teba boli niečo iné. Hej? Si zasa preťažená celá. Áno. No poskracovaná hlavne. No a teraz si vezmi, že oni to tak všetko tam zovšeobecnia, hej? Že to sú cviky na bolesti chrbta, na vytečenú platničku. Ale hovorím, 80% ľudí má problém, ale jednoducho má asymptóma, teda je tam nález na tej platničke, ale ona nemusí bezprostredne byť príčinou bolesti. Spravidla v tej oblasti spodného chrbta jednoducho tam je veľmi často prenesená bolesť. Bolesť, ktorá môže mať svalovo-fasciálny charakter. Je tam veľká dorzolumbálna fascia, ktorá je veľmi často zlepená. Hej? Svaly v oblasti spodného chrbta sú často skrátené. A jednoducho stačí iba ovplyvniť túto zložku, hej? Uvoľniť tie svaly, uvoľniť, rozpohybovať tú fasciu a jednoducho ty zrazu nemáš tie bolesti. Hej. Lenže ľudia si myslia, a ja už mám platničku a koniec sveta a najlepšie už ísť rovno si ľahnuť na operačný stôl a nechať sa zoperovať. Vôbec to tak nie je. Proste to je to, hej, ďalšia vec, sakroiliakálny kĺb môže vyžarovať, môže imitovať bolesti nejakej, teda môže imitovať symptómy, ktoré vychádzajú z útlaku nejakého nervového koreňa. Ale hovorím, je to tak široké a tak veľa toho za tým všetkým, za tou bolesťou chrbta spodného môže byť, že dať to do 3 cvikov, do jedného 3-minútového videa je úplne akože nezmysel. A človek, ktorý toto robí, no môže to robiť potom do konca života, jemu lepšie nebude. Je to hrozné, lebo už ja mám pocit, že na tých sociálnych sieťach je každý jeden odborník. Odborník, tak. A hlavne, keď niekto niečo povie, teraz ide niekto točiť názor na toho druhého, čo povedal, ten druhý zase je niekoho iného názor. Áno. No jednoducho, že tiež nechcem, preto ani ja netočím vyslovene nejaké naučné instagramové videá, pretože toľko veľa aj kvázi odborníkov, možno aj odborníkov reálnych sa do toho vie jednoducho pustiť obuď, že tí ľudia už sú tak zmetení z tých informácií a... Tak, ale vieš, hlavne tu nejde ani o to, že sa niekto do toho pustí. Vieš, tu ide o to, že chcela by si ty predať nejakú informáciu, o ktorej si sama nie si istá, lebo ja by som toto nikdy nechcela pustiť do éteru. Vieš, to je to. A to mi príde ja nechcem všetkých kategorizovať a nechcem hádzať všetkých do jedného vreca, ale tá dnešná generácia, ja mám pocit, že je nejak strašne veľa... Odvážni sú. Takých rýchlo, vieš, akože... Rýchlo kvásky. Hej.
Vieš, akože vznikajú, teda vyrastajú ako huby po daždi, ale fakt odborníkov, ktorí... Ja neviem, pozri sa, ja som 15 rokov v praxi. Tak, toto som chcela povedať, ja som 15 rokov v praxi a ja som dodnes nenatočila žiadne video, lebo presne to, lebo ja stále som v knihách, stále počúvam odborné podcasty, čítam štúdie. Akože ja tomu venujem strašne veľa času a vieš, ako sa hovorí, čím viac vieš, ty máš pocit, že nevieš nič. A presne tak to je. Ja mám pocit, že ja neviem nič niekedy. A teda ja som stále toho názoru, že a v kuse sa vzdelávam a v kuse sa učím a mám pocit, že proste do konca života nebudem stále vedieť všetko, lebo to podľa mňa sa ani nedá. No, tak v tvojom odbore sa vždycky niečo mení, na niečo sa vždycky príde, ale myslím si, že aj v rámci tých tréningov a je to tých všetkých vecí. No ale vieš, ale presne o to ide, hej, že ja si nedovolím. Tak nejak ja neviem, nemám takú guráž ako oni, to sebavedomie, aké oni majú, aj napriek tomu, keď by sme porovnali naše znalosti a roky praxe, mám o mnoho viac, ako majú napríklad oni, ale to sebavedomie majú oni zase väčšie a to ich oprávňuje ako keby, hej, podľa nich teda púšťať sa do takýchto vecí, čo mňa strašne mrzí, lebo potom vieš, taký človek, vieš, tak moja mama sedí doma. Dobre, moja mama je mnou, hej, akože už naučená a vyškolená, ale vieš, ako tvoja napríklad, hej, alebo to je jedno, proste bežný človek doma, ktorý o tom nemá šajnu. Tak on ako môže vedieť, že či ten človek hovorí správne alebo nie, vieš, tak on tomu uverí, hej. Ale mňa to strašne boli potom, lebo toľkým ľuďom potom ubližujeme, no teda ja nie, ale vieš, tieto presne typy, hej, že je to smutné. Ja to vidím aj, už len taká posledná vec by som povedala, že ja to vidím vlastne aj u mňa v posilke v rámci vlastne tých trénerov, kedy ten klient si vyberie proste nejakého trénera a fakt venuje mu peniaze, čas, myslí si, že mu pomôže, že vie a nakoniec sa mu, vidím to na vlastné oči, teda nevenuje. Áno, ja som to tiež videla. Má ho totálne na haku, vyslovene vidím, ako ten klient zle cvičí, ten tréner ho nechá zle cvičiť, pretože mu to je jedno. Áno. A najlepšie za mňa úplná taká, že bodka, keď si zoberie tréner 3-4 klientov naraz. Každý konštitučne úplne niekde inde. Každý niekde inde. Teraz si menia si cviky medzi sebou. A cvičia identické veci. V rámci, identické veci. Ale každý cvičí inak. Ten tréner není schopný každého jedného opraviť. Ja už keď mám jeden pár, ktorý cvičím, 2 baby, väčšinou ja vlastne cvičím iba 1 na 1, teda mám iba jedného klienta v rámci tej hodinky, ale mám jeden pár, ktorý som si zobrala ako teda vyskúšam 2 baby naraz a je to pre mňa veľmi ťažké, pretože každá je trošku iná, každá proste jednej sa musím venovať viac, jednej menej a už pre mňa je to náročné ich odcvičiť akože ustrážiť dobre, pretože chcem, aby aj jedna, aj druhá mala z toho tréningu čo najväčší akože osok, aby si niečo z toho vzali a aby sa naučili hlavne správne cvičiť. Ale keď vidím, ako niekto má 3-4 naraz, tak to je za mňa úplne, že celé zle. Celé zle. Takže aj fakt, že vybrať si toho trénera, ktorý aj vyslovene sleduje ťa každý jeden krok, každý jeden pohyb, ako ja, mne niekedy že zle, normálne príde zle. Niekedy dýcham ja za toho klienta, že keď hovorím nádych, vidím, sama spevňujem brucho, že už vlastne ja cvičím pomaly za toho klienta, čiže sa tomu fakt snažím sa venovať a možno to asi robím krátko, že preto som taká poctivá, ale skôr by som povedala, že vidím to aj pri tých tréneroch, že nie každý tréner je dobrý tréner. Proste môže vedieť otrénovať seba, ale toho druhého človeka treba vedieť nanímať tých ľudí, vieš. A ono netreba na tých ľudí pozerať ako cez nejakú schému. Vieš, my sme proste ľudia. Vieš čo, ja veľakrát, akože naučila som sa strašne veľa techník, metód. Vieš, máš strašne veľa metódik typu suchá ihla, bankovanie, flossing, neviem čo. Vieš čo, ti poviem pravdu, že v posledných rokoch tak nejak
používam maximálne svoje ruky a takú nejakú intuíciu, hej, že ty potrebuješ navnímať toho klienta a zrazu zistíš, že v podstate nič viac nepotrebuješ, nechať ho odcvičiť, vieš, čo máš robiť. Ja napríklad niekedy fakt nemusím ani nič urobiť. Niekedy sa ti človek iba vyrozpráva, hej. Áno. A zrazu zistí, že mu je lepšie. Ale proste neviem. Používať intuíciu a hlavne navnímať človeka. Áno. A povedať si, že to je práca. My sme tu pre tých ľudí. Ja napríklad mám ja tú svoju prácu strašne, ja mám veľmi rada svoju prácu. Ja dnes fakt ďakujem môjmu otcovi, že ma na to naviedol, lebo ja si neviem predstaviť, že by som robila niečo iné. A vieš, a ten pocit, keď ti niekto povie na konci, že ďakujem ti krásne, že proste cítim sa oveľa lepšie, nebolí ma to. Vieš, a to je ten rozdiel, že ja vôbec neriešim, koľko som ja za ten deň zarobila. Mňa to ani raz nenapadlo. A to, akože to ti nebudem tu hovoriť teraz, aby to vyznelo neviem ako super úžasne, ale ja večer, keď ľahám, alebo keď idem ešte len v aute, idem z tej práce a ja sa tak usmievam, proste si hovorím, že bože, jak dobre, jak ti ďakujem, že proste som pomohla zasa niekomu a zasa niekto odišiel a proste ho nič neboli. A to je to, že keby sme všetci takíto boli, tak by to bolo super, že my chceme tomu človeku pomôcť, my sme tu pre neho. A to si treba uvedomiť a buď tú prácu chceš robiť, tak ju rob, pokračuj v tom, ale jednoducho, keď to fakt niekto robí pre peniaze, to aj vidia. Je to smutné. Vidia to ľudia. Ja verím a dúfam. Vieš, ja dúfam, že sa to raz tak nejako celé pretriedí. Áno. A tí takí zlí, ktorí nám robia možno aj zlé meno, sa nejak sami vytratia. Nejak sami vyautujú, lebo je to fakt akože smutné. Áno, je to tak, presne tak. A tiež to, vieš, ja som tiež niekedy chodila do fitness centier, pretože som mala klientku a potom už sme chceli vlastne ten pohyb, hej, sme to nejakým spôsobom, to zranenie z najhoršieho boli von. Trebalo sa nám opäť dostať do nejakej tej pohybovej aktivity a išli sme teda do fitness centra, aby sme ju proste priblížili k tej jej, k tomu jej športu, ktorý robila. A tiež len tak som prebehla, vieš, akože pohľadom po fitku a tiež som tam mala tú česť vidieť niektorých trénerov, ale zasa poznám kopec skvelých trénerov, hej, ale áno, tak proste nájdeš všade. Ale ja som napríklad ostala zarazená, proste jemu tam cvičili dve baby a on pozeral do mobilu. A teraz ja si myslím, ja neviem, má tam napísaný ten tréningový program, ale aj keby, tak nech si ho radšej napíše na niečo iné, vieš, alebo hej, presne, má zapnuté stopky alebo asi, ale vieš, mne to prišlo úplne také, že really? Mne keby toto urobil tréner, ja ti poviem rovno, kebyže idem cvičiť do fitka a môj tréner na mňa minútu nepozrie, ale počuli by na všetci. Mňa teda v tom fitku. Lebo vieš, to je presne to, hej, že ja tam prídem, lebo si ho chcem zaplatiť, lebo chcem, aby ma naučil. Áno. Ja ti poviem pravdu, ja kebyže dnes idem do fitka, ja viem, ako by mal vyzerať, hej, správny pohyb, viem, čo máš, ale ja v tom fitku neviem, ako fungovať. Sú tam váhy, ja by som si nevedela zostaviť tréning. Ten systém, presne. Čiže ja prídem tam a určite viem, že by som si, hej, proste prišla po Vicky, objednávam si ťa, chcem ťa, nauč ma, OK? Potom, dobre, fajn, možno by sme to dali na raz za mesiac, odkontroluj ma a poď urobiť ďalšie, alebo však ty už vieš, ako to ďalej má pokračovať, ale ja sama by som tam nešla bez toho iba, alebo hovorím, keby som videla, že ten tréner nejakým spôsobom sa mi nevenuje. Prípadne vidím, že predo mnou mal klientku a cvičila to isté, čo cvičím teraz ja. Takže tiež si hovorím, počkaj, tak ona je úplne iná, ako som ja a ako ty môžeš dávať jej taký istý tréning ako mne. Veď na to sa tiež musí nejaký ohľad brať, nie? A nejak akože musí zohľadniť proste tieto faktory. To byť úplne copyright. No, už sme vo fitku. Tak. Už sme vo fitku. A dobre, ja by som asi možno ukončila celý tento náš dlhý rozhovor. Myslím si, že na túto tému je tak veľa toho, čo sa môžeme by som tu vedela rozprávať. Určite nie si tu na posledný krát, ešte pripomínam. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijala pozvanie a že si tu teda so mnou, pretože takého odborníka som tu naozaj že potrebovala. Ďakujem. Počuť, myslím si, že bol to veľmi prínosný podcast pre všetkých poslucháčov, aj ktorí majú záujem ohľadne zdravotného štýlu a cvičenia. A
ja sa s vami teda lúčim. Ja ďakujem za pozvanie. A určite počúvajte, nezabudnite dať odber ako na YouTube, tak aj na Spotify a určite sa budeme počuť pri ďalšom podcaste a budete sa tešiť, teda dúfam, že sa budete tešiť na ďalšieho hostia, ktorého meno ešte nevieme. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ahojte. Čau. Čau.